Čím ďalej, tým viac si myslím, že absolútne nemá zmysel na pravidelnej báze sítiť edukatívnym a veľmi užitočným a veľmi cool a veľmi trefným obsahom vašu sociálnu sieť, najmä ak nie ste influencer, že nežijete z toho, že držíte stabilne vysoké organické dosahy, videnie, angažovanosť, IR a tak ďalej. Potrebujete dávať postupne, nie veľa, trefný obsah nie o tom, o čom vy chcete hovoriť, ale o tom, o čom ľudia potrebujú a chcú sa dozvedieť a počuť. Potrebujete tie dve kružnice, aby sa preťali a aby ste dokázali vytvoriť presne ten druh obsahu, ktorý vy v pohode môžete konzistentne, pravidelne tvoriť a dokážete sa o tom baviť od rána do večera 365 dní v roku. A zároveň tí ľudia dokážu k tejto téme si zobrať pre seba to, čo práve teraz riešia. Ako počuť človeka správne, ako vedieť vytvoriť obsah, ktorý zaujme potenciálneho klienta. Ako pracovať s vašim reálnym klientom, aby vám priniesol potenciálneho klienta? Čo robiť s referenciami? Akým spôsobom a aké nástroje použiť na to, aby ste mohli si pripraviť obsah, ktorý zaujme vašich klientov a aby ste predávali na sociálnej sieti viac? O tom všetkom je story selling. Štartujeme 6. novembra a ak neviete, o čo sa jedná, pozývam vás, aby ste si prečítali v popise viacej informácií alebo si klikli na link v bio alebo mi napísali správu. Pretože story selling je práve tá marketingová taktika, ktorú potrebujete, ak rozbiehate aj účet na vašom Instagrame, TikToku, Facebooku, na LinkedIne. Ak potrebujete pracovať aj s komunitou, zároveň potrebujete predávať a zároveň nemáte množstvo času, aby ste neustále tvorili a počúvali trendy, ktoré sú na sociálnych sieťach. Budem sa tešiť na spoluprácu s vami, kliknite pre viac informácií a vidíme sa 6. novembra, štartujeme Story Selling 3.0.